Takže výkon bol 168 cm. Nie som úplne na 100% s tým spokojná, ale môj zdravotný stav ešte stále nie je na 100% v poriadku, keďže minulý rok som musela vypúšťať celú sezónu kvôli natrhnutému členku. Väzivám vlastne v členku, no ale výkon nebol najhorší, nebol najlepší, ale mala som väčšie ciele. Chcela som si skočiť osobák, ale súťaž bola pripravená fakt dobrá. Babi, konkurentky veľké. Pokus boli na strašne nádejný, tam to chvíľu ako keby aj stála latka na tých stojanoch, potom jak si to preletela, tam bolo asi dosť dobre, že všetko, bola si blízko, smutná z toho. No tak troška som podbehla, možno keby hneď posunieme dozadu tú polstopu, ktorú sme potom posunuli na ten tretí pokus a vlastne skáčem to isté, tak by to možno nepadlo. Bola to smola vlastne. Fú, technicky to ešte musí zhodnotiť trenér, keďže ja si ešte nevidím také tie technické veci v sebe, ale skákalo sa mi dobre.